Zdravím vás všetkých spod mojho nového banánovníka a ahojte. Príroda, partia, pohoda a riadna porcia dobrodružstva. Vítaj na víkendovom čundri pod vlajkou Destination Blue. Ubytujeme sa v útulnom domčeku v srdci Terchovej, tak ako po minulý rok, kde nás čaká spoločenská miestnosť, vonkajší krb a kopec priestoru na zábavu aj večerné rozhovory napríklad pri ohni. Hlavný program štartuje v sobotu ráno, priprav sa na nezabudnutelný prechod cez legendárne Janošikové diery, plný vodopádov, rebríkov a výhľadov. Náročnosť túry prispôsobíme skupine, takže sa nikto nemusí báť, že by nestíhal, ináč to je pecka držať. Začíname v piatok 13. júna o 17. hodine, končíme ako tradične v nedeľu 15. júna zhruba niekedy na obed. Nákup na celý víkend spravíme priamo v Terchovej. Ak chceš zažiť večery pri krbe, toto je samozrejmosť Terchovej, miesta sú limitované, takže ak cítiš volanie hôr, pridaj sa k nám čím skôr a daj nám signál. Čuder čaká práve na teba.